Ako sa cítite po 2 rokoch pandémie? Zanechalo to na vás nejaké fyzické následky? Fyzická ani nie. No, konečne cítim nejaké uvoľnenie, že už sa dá normálne chodiť, tak to je dobre. Nejaké zdravotné ťažkosti ste mali? Nie. Niekto z vašich blízkych, treba, že sa to ešte stále musí riešiť, liečiť? Nie, našťastie nie. Z mojich blízkych nikto nie. A čo pohyb? Mali ste ho počas pandémie viac, alebo teraz skôr sa vravíte, že ste sa tak uvoľnili, možno ste si oddychli, chodíte niekde do prírody? Podľa možnosti áno, chodím. A je to viac alebo menej ako pred tým covidom? Nevidím v tom rozdiel, rovnako asi. Že nenaučila vás vlastne tá asocializácia viacej času tráviť v prírode, mali ste to rovnako aj predtým? Mám to rovnako, hej, ja bývam na dedine, čiže prírodu mám blízko, takže chodievam. Ako aj v záhrade, na dvore, to je stále som vonku, takže mi to nejak akože nezmenilo život. Ako sa cítite po 2 rokoch pandémie? Zanechalo to na vás nejaké fyzické následky? Nie, vôbec nie. Ja som nebola ani testovaná, ani očkovaná a som zdravá. Ani ste neprekonali COVID? Ani som neprekonala. Ani chrípku som v živote neprekonala. Jedine nejaké menšie nachladnutia a takéto veci, hej, ale... Nie, nie. A využívate, keď ste takto nachladnutá alebo trošku chorá, skôr prírodné veci, nejakú alternatívnu medicínu? Ja sa doma liečím, ja ani po doktorov nechodím. Nejakými bylinkami? No jedine. Čajíky. No. Vyrábate si aj niečo iné napríklad okrem čajíkov? Mastičky si robím, vazelínu kúpim v drogerii a z toho. Super. Ako sa cítite po 2 rokoch pandémie? Či zanechala na vás treba za nejaké fyzické následky? Viete čo, ani nie. Ja som bol aj športovec, aj výkonný, aj všelijaký možný. Na mňa to nenechalo žiadne výsledky. Žiadne. Na moju manželku schore, ale ja mám... No, na mňa najväčšie výsledky, teda zážitky, to je z našeho parlamentu. Stade mám najhoršie zážitky, lebo také správanie medzi ľuďmi nikdy v živote nemôže byť. A to je v parlamente. Potom čo majú ľudia medzi sebou robiť? Majú sa hrísť? Alebo plúvať po sebe? Vnímali ste to aj vo vašom okolí, takéto rozbroje a rozpoltenosť? Nie, nie. V našom okolí je to v poriadku. Ja si myslím, že tam hore to není v poriadku. I v hlavách. Nevadí sa, ale je to pravda. A ešte sa spýtam, teda prekonali ste obidva, aby ste spomínali manželku COVID a teda vy lepšia, manželka horšie. Myslíte si, že je to tou fyzickou aktivitou, ktorú ste počas života vykonávali? Ja si myslím, že áno. Manželka mala väčšie problémy, ja žiadne, absolútne. A už je to všetko v poriadku? Áno, zatiaľ je všetko v poriadku. A ako sa cítiš po 2 rokoch pandémie? Zanechala u teba nejaké fyzické následky alebo u niekoho z blízkych? Myslím si, že nie. Žiadne fyzické následky, ani tak. Prekonali ste doma COVID? Väčšina rodiny áno. A bolo to v poriadku alebo nejaké ťažšie priebehy? Úplne v pohode do týždňa, ako cez soplík. Čiže žiadne dýchacie vážne problémy? Nie, nie, nie. A chodil si počas pandémie niekde športovať, do prírody napríklad? Nie, nie. A chodíš teraz? Nie. A chcel by si chodiť športovať? Neviem, možno, keby sa mi chce. Ako sa cítiš po 2 rokoch pandémie? Či máš nejaké fyzické následky, ak si prekonal COVID, prípadne po očkovaní a či sa hýbeš dosť aj predtým, aj teraz? Nehýbem sa celý život, takže tak. A mal si COVID? Áno. A cítil si sa potom dobre, akože všetko bolo v poriadku? Áno. Niekto z blízkych prekonal COVID a je na tom rovnako, alebo trebárs máš v okolí niekoho, kto má nejaké zdravotné následky? Prekonala skoro celá rodina, ale následky nemajú. Takže. A ťa to nejako obmedzilo trebárs v tom, či si predtým chodil viacej do spoločnosti a začal si viac chodiť do prírody, alebo ako to máš v tomto smere? Som stále doma, takže mi to vyhovovalo, ten COVID.